Vítam vás vo videu. V dnešnom videu s Medym vlastne veľa pochybností bolo, že SpongeBob Tower vlastne zaniká s aktivitosťou. No vôbec to nie je pravda. Sám tvorca prehlásil, že oni tvoria novú hru. Volá sa to, že Duck Duck. Tá hra je o vlastne kačkách. A preto sa toľko venovali hlavne tejto hre. A hlavne zbierajú nové veci a tvoria nové veci, aby zase bolo to lepšie a lepšie a lepšie do nových updateov. Povedal to Blamsponge, Madison, td. Takže tak. A povedal to aj RDM. Takže RDM, všetci to títo povedali. Takže tak. A ešte sa to dá vyhľadať. Dajte si do Google, že Krevy Krev, Discord a máte to tam. Takže to bolo asi aj všetko o tomto. Dobre, prizmatiky sú takéto. Máme tu nejaké biliónky, napríklad táto má 10 biliónov, takže tak. Čo by sme asi mohli také dobre spraviť je. Máme tu koľko, musíme ísť rada, počkaj, sticky finov máme 2, jeden je shiny, 3 dvoch blackjackov a to je všetko. Dobre, my spravíme aj superstar na všetkých, čo sa budú dať. O ďalšom tuto mám. No dobre, poďme si niečo otvoriť, keď by som tu niečo také mal. Nemám tu nič také dobré na otvorenie. Gifting, nič, darčeky, nič. Vozidlá sú akože dobre docela, čo mám zatiaľ. Zatiaľ tu mám docela dobré vozidlá. Takže aj banán mobil tu mám. Takže tak. Dobre ľudia, ja sa idem venovať ďalším veciam. Nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa o pár dní s novým super updateom. Čaute.